Ale akože nie je to zle, teraz sa to dá. Je tam systém, Peter. Len žiť. No, to je to ťažšie takedy. Taký to. Často si nevšimne napríklad, že Hej. Musel sa otočiť a jeden. Potankujeme. To je hneď zvon. Ja som si nevšimol, že to hádže moja chyba. Je ďalší. Bože, netráfam. Pri mne zvon prešiel cez neho blík, takže ja som tam nedal nič. Ja som sa tiež netrafil. Pozor na malých pepegičov, Peter, pozor na nich. Pomaličky o kľude. Zvon, dal som tam ale blíd, ten pôjde. On to strašne spamuje na mne, zvon ďalší. Archery. Ten zvon jak tak, Peter. Hneď dá ďalší. Aj Bože. Pri východe, máš ho? Máš ho. Nemá. No dobre, ja idem ale do druhej strany, skús ho chytiť ak tak. Ja som sa úplne Aj oni sa zbudli. Hej. Nad tebou bol zvon. Hore na tej skale. Kde? Ako je spawn. Ježiš, ja som si... Nie! Dobre. Ide po tebe. Tak to je normálne debílik. Poď. Dajom sa najrýchly heal. Zvon v tej rúmke, ako sme šli. Krása. Au. Ďalší zvon tu hodil hneď. Po tebe. Dobre. Ďalší zvon hneď.
Ja potrebujem dať heal rýchly. Pohoda na pohoda, netrafil si nič. Dobre, idem po bossa, lebo ten je bohvie kde. Strácame prehľad. Dole. Dal ma arče. No dobre, skúsim k tebe dôjsť nejako. Čo najrýchlejšie, kým tu ešte nie je 1000 zvonov. Ako... Oni majú taký aim, že dovidenia. Ani nech neskúša. Dobre, ja som už najrýchly heal. Čo robí ten had? Nechce ísť do kruhu. Zvony. Veľa zvon. Veľa, no. Aj ty, ak máš byť, dávaj. Dávam, Peter. Ale misujem. Dobre, boss na mne, aspoň už vyšiel hore. Minimálne dva zvony sú ešte na nádvory. Skús ich tam vyriešiť, Peter, ak chcela. Jeden pri mne. Tam oni klet. Dobre. No tak to je díle. Pri mne ďalší zvon. Idú malý. Malý. Najveľký archery, chlapi. Ďalší zvon pri mne. Ja netráfam tie blídy žiadne. Kde je ten veľký? Cez na dvore prechádzame. Dávam tak vec. Dobre. Bežím, ale nikto tu není, poď sem rýchlo. Je tu iba archery tam. Vykaš na ňo. Rýchlo som musel vyriešiť, Peter. Ďalší zvon. A archer tu je ďalší. Pekná. Kasti. Ako... Dávaš kvet? Ok. Do stredu. Jako? No. My to asi dáme, nie do tom. Peter, drž piču a sústreď sa! Ži, Peter, má blíd. Do Krista, píže, to bolo normálne trápenie, jak kokos. Kurva. Ja som tak čovkoval, počúvaj ma. Tých posledných 5 minút ja som netrafil ani jeden blíd, ty kokot. No veď jeden. Asi z 10. To bolo strašné. Ale konec koncom s touto taktikou nebol ťažký. Aj by som na to niečo povedal, ale... ne už. No som zvedavý, čo teraz bude. Teraz už bude kľud v prvom rade.